Po vytiahnutí múrov prvého podlažia je čas na prípravu nadotvorných prekladov, prípadne stužujúceho venca do U-profilov v závislosti od projektu. Najjednoduchšie a najrýchlejšie je použiť hotové nosné preklady Porfix. Aby sme predišli vzniku tepelných mostov, vložíme medzi preklady na obvodovej stene tepelnú izoláciu. Tepelná izolácia pri dodatočne zatepľovaných stavbách nie je potrebná. Preklady ukladáme do lepidla šípkou smerom dole. Nosný preklad na požadovanú šírku vyskladáme z prekladov šírky 100 a 125 mm. Uložíme ich tak, aby z vonkajšej aj vnútornej strany bol na pohľadovej strane pórobetón. Preklad zložený z jednotlivých nosných prekladov zabezpečíme proti prevrhnutiu pomocou oceľových spôn z hrebienkovej ocele s priemerom minimálne 12 mm alebo ich zviazaním cez manipulačné oká. Na manipuláciu s prekladmi používame zdvíhacie zariadenie. Veľkou výhodou nosných prekladov Porfix je, že ihneď po ich položení na ne môžeme klásť stropné nosníky. U-profily Porfix sa využívajú ako stratené debnenie a používajú sa na prípravu nosných prekladov do šírky otvoru 3 metre a na prípravu stužujúceho venca na previazanie stavby. Nosné preklady z U-profilov vyhotovíme priamo na stavbe tak, že do pripravených podopretých U-profilov, ktoré sú navzájom zlepené, uložíme zodpovedajúcu výstuž navrhnutú statikom. Ak sa stavba nebude dodatočne zatepľovať, vložíme z vonkajšej strany tepelnú izoláciu, podobne ako u nosných prekladov. Nosné jadro následne zabetónujeme betónom triedy C20/25. U-profily Porfix môžeme využiť aj na prípravu stužujúceho venca. Do U-profilov opäť vložíme výstuž, 4 prúty priemeru 12 mm spojené strmienkami a z vonkajšej strany obvodovej steny tepelnú izoláciu. Následne U-profily zalejeme betónom.